Vítajte od dnešného videa, kde si odsimulujeme zápas Manchester City versus Liverpool. Premier League. Manchester City je domáci. Ja si myslím, že tento zápas sú mega anglické derby. Tento zápas podľa mňa bude mať všetko a ideme sa pozrieť na formácie a súpisky tímov. A tuto máme formáciu alebo súpisku, formáciu Manchester City. V bráne bude Donnarumma, nová posila. Není to úplne aktuálne, ale myslím si, že to vadiť nejak extra nebude. Tréner je teda Pep Guardiola a už na chvíľku sa pozrieme na formácie Liverpoolu. Liverpool je tiež veľmi kvalitný klub, kvalitné posily, ktoré sa zatiaľ až tak moc neuplatnili. V bráne je Alisson, tu Alexander Isak napríklad, môžeme vidieť na centrovi nová posila. A ideme na to. Teraz Gakpo, strela, výborný zákrok Donnarummovi. A ja som fanúšik City, ale pozor, teraz zase Gakpo, Isak, ešte, že by niečo, Liverpool dokázal vymyslieť, výborný zákrok Donnarummovi. Co som chcel povedať o tom fanúšictve City, no nie som nejak fanúšik City, ale mám ich radšej než Liverpool, tak poviem. Gakpo nahráva na Enda, Gakpo, strela, výborný základ Donnarummu. Pozrite sa teraz na túto šancu, Phil Foden nahráva, ale nedobehol loptu. Tak prešiel ju, tak by som povedal, Konaté. Phil Foden je dneska veľmi aktívny a teraz sa dostáva do obrovskej šance, strela, gól. 1-0. Nadstavení vyhráva Manchester City. Krásny gól. Ja si myslím, Phil Foden je dneska najlepším hráčom. Pozrite sa ešte raz na to. Krásne si dokázal obohrať hráčov Liverpoolu a bez problémov zakončil. Gólman Liverpoolu Alisson Becker nemal žiadnu šancu. A ideme striedať. No. Mne sa dneska moc Erling Haaland nepáčil. Tak by som ho išiel vymeniť za Omara Marmuša. Aj keď viem, že není unavený, ale nehrá úplne najlepšie. Musíme tlačiť, ale teraz Marmuš! Jeho strela. Alissonov zákrok. Musíme ale aj brániť Soboslaj. Tento maďarský veľmi kvalitný hráč Liverpoolu. Strela, výborne Donnarumma. Teraz Savinho je v šanci. Veľmi rýchlo beží. Nedokážu ani hráči Liverpoolu dobehnúť, nahrávka, gól. 2-0 pre City. A Liverpool má čo doháňať. Veľmi nádherná akcia. A Savinho má obrovské pričinenie. Dokázal prešprintovať polku ihriska, tak to nahrať Kovačičovi a City vyhráva 2-0. Obrovitánska šanca, Marmuš pri lopte, strela. Nebola to najlepšia strela, nesadla mu. Nie, pozor na Liverpool, chce znížiť. Výborný zákrok Donnarummu, ešte. Neuveriteľný zákrok. Isak! Výborne Donnarumma. Omar Marmuš dokázal sa dostať cez hráčov Liverpoolu. Marmuš nahráva na Savinho, strela, gól. 3-0 v 81. minúte. A ja si myslím, že už je rozhodnuté. Dneska si teda Manchester City zoberie 3 body po vydarenej akcii, kde sa tentokrát pričinil dosť Omar Marmuš.
A je tu koniec, zápas sa skončil 3-0 víťazstvom pre City. Myslím si, že Manchester City dneska hral veľmi dobrý zápas. Oproti Liverpoolu využili veľa šanci, 3 góly. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber. Vidíme sa o ďalšieho videa a zatiaľ čus.